máme tu prvý trail. To išla EVS. V 2019. Takže. Čo tu vypadá? No, pole, najlepšie to. No. O ty vole, vedel, že to nebude sranda. To bol najľahší úsek, ťažké prídu. To úsek, no. No, choďte. Aspoň tak som to videl. Chápem, prečo sa išla. To je tová séria, tá ďalka. No, nemôžem ísť takto. Poďte vám. Žiadna sranda toto. Ľudí go, dobre si... Oh. Tu musím dropnúť. Čo mi dá? Dáva. Paráda. Čierna je. Čierna. To je dole, no? To je to, čo sa to nebaví, ja?